Koalícia rieši hneď niekoľko problémov súčasne. Dohaduje sa na rozpočte, zápasy s rastom cien energií, no a Smerodina torpéduje už prakticky všetky vládne reformy. Zem sa neprestane teraz točiť kvôli dvom trom tlačovkám Borisa Kollára. V dueli sa stretnú podpredseda Smeru Ladislav Kamenický a šéf SAS Richard Sulík. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.